11. november 2016. Pre mnohých obyčajný deň, pre nás však výnimočný. Do našich pamätí by sa mal zapísať ako jedna z najvýznamnejších a najdôležitejších udalostí nášho života. Vážený pán riaditeľ, dovolte mi, aby som vás v mene 4. A požiadal o vykonanie slavnostného ceremoniálu. Šimon Petrovič, Levočan. Kamila Gašparíková, Harichovce. Veronika Matalíková, Levočan. Aby títo mladí ľudia boli dostatočne odvážni meniť to, čo zmeniť môžu, aby mali veľa síl prijať, čo zmeniť nemôžu a aby múdro rozoznávali jedno od druhého. A neodpustím si v súvislosti s vašim poznámkom, aby ste nad ránom boli viac po mame ako po opici. Na zdravie.
November má patriť zime. Sneh, chlad, ľad. No dlho tento deň nebol biely. Dlho na nás Martin kašľal. Dlhé roky zabúdal na svoju povinnosť. Ale dnes je tu. On je skutočne tu. Dámy a páni, Martin na bielom koni. Jedu na koni! Jedu na koni! Príjemný, slávnostný dobrý večer. Dobrý večer. Ja som osobne dúfal, že na takúto dôležitú slávnosť prídem na niečom, čo má trošku viac koní, no ale tak bol aspoň biely. To máš pravdu, čierny Martin by sa mi nepáčil. Ja som myslel toho koňa, nie toho Martina, ale to je v podstate jedno. Dobre, nechajme to radšej tak. Teraz prichádza čas, kedy spoznáte našu pravú tvár. Ako prvý sa nám predstaví Branislav Kovaľan, ktorý si spolu s Adamom Blažkom preverovali inteligenciu našich občanov. Príjemne sa usaďte, zapnite si pásy. Začíname. Príjemný dobrý večer, prajem, dámy a páni. Ja a môj spolužiak Adam Blažko sme sa rozhodli zistiť vedomosti Levočanov a aké obširné sú. Tak sme sa vydali neskôr do ulic Levoče a pýtali sme sa náhodných okolidúcich ľudí na pár jednoduchých otázok, na ktoré nám museli odpovedať. Naša prvá otázka, ktorú sme sa ich pýtali, znela: v ktorom storočí sa narodil Štefán Plačko a čím sa vyznamenal? Ja neviem. No tak, veď musíte to vedieť. Povedz ty, či si sa niečo na dejepise naučil. Nie. Ups. No, tak uvidíme, či naši respondenti vedeli o pánovi profesorovi Plačkovi viacej. Poprosím video. Starý. V ktorom storočí sa narodil Štefán Plačko a čím sa vyznamenal? V ktorom storočí sa narodil Štefán Plačko a čím sa vyznamenal? Štefán Plačko, Dobre. Kto to môže byť? Zlá otázka, Plačko, není ten učiteľ na gymnáziu? V ktorom storočí sa narodil Štefán Plačko a čím sa vyznamenal? Kto? Štefán Plačko. Tu Levočan? No? Štefán Plačko, no čo ho poznám, nie? Čím mohol byť Štefán Plačko? To bol muzika, alebo maľar. Štefana Plačka nepoznám, ani neviem, v ktorom storočí sa narodil. Skúste sa tipnúť, čím sa vyznamenal? Čím sa vyznamenal? Literatúra. Na storočí sa narodil Štefán Plačko a čím sa vyznamenal? Čím? Čo ja viem, možno to bol panovník? Started from the bottom, now we're here.
Miláčik, Miláčik, som doma, kde si? Miláčik, haló, Miláčik, kde si? Á, tu si, ahoj, Miláčik. Igor, nejako si pribral. Ale kde schudol v Budapešti? Igor, zaplatil si obedy za deti? Ale veď nemáme deti. Igor, je mi zle. Prosím, pomôž mi. Koľkokrát som ti hovoril, že prestaň fajčiť. Ale veď ja nefajčím. Tak sa nesťažuj. Ja ťa zabijem. Ja ťa zabijem. Ja ťa zabijem! Koľkokrát som ti hovoril, že svoje veci si odkladaj do svojej skrine. Víka, zaspali sme, vstávaj! Víka, rýchlo, škola! Víka, zaspali sme, vstávaj! Gimpel, Víka, vstávaj! Škola, vstávaj! Treba otriť čerapic! Tu máš vodu! Víka, vstávaj, rýchlo! Triedna nás zabije! Triedna nás zabije! Víka, vstávaj, rýchlo, nestíhame! Everybody was kung fu fighting. Those guys were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. Make sure you have expert timing. Pozri na pivo. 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 Furt len toto pivo. Znaš ty myšlitek na da co iné? No, ja som došel. Že no? Aspoň naši budeme správať ako psovi. Ku psovi? Hej, daj mi náš a poďme von. A sme doma. Ej, ale majú všetky Američanky dobre. Na nohoch majú parádne čižmy, na rukoch prstene, na karku zlaté reťazky. A co mám ja, Na nohoch mám tak akurát krčové žily, v ruke furt varešku a na karku tebe, ty starý koň. Čo si povieme, keď do triedy vojde pani profesorka Šuňavská? Sitočka, a perfektne upravená. Čo povieme pánovi profesorovi Kamenickému, keď nám chce dať písomku? Miro, neblázni! Miro! Čo si hovoríme na hodinách s pani profesorkou Kochovou? Spomaň máš vysokú rýchlosť. Čo si povieme, keď vidíme pani profesorku Lavkovú? Ona je Madonna, má to v tvári. Čo si vravievala pani profesorka Kacejová v detstve? Až raz budem učiteľkou, budem dávať samé jednotky. One
Deniska, naše žienia maličké, vždy s úsmevom sedí na svojej stoličke. Do mobilu veľmi rada ťuká, na angličtine ako sovička húka. Na telesne jej rada povzbudzuje, sedenie na lavičke preferuje. Sebavedomá, pekná a aj múdra je, no stále schováva svoje nadanie. Veríme, že sa nám osmelí a k svojmu cieľu vystrelí. Jakub. Jeho schopnosti sa rozvíjajú po tme, zotne hlavu každému, kto má pocit, že ho stopne. Za svojim cieľmi si ide nezlomne, no nerobí mu problém pôsobiť skromne. Zábavný chalan, kam pozrieš samý vtip, možno je to bystrosťou, rozhodne nechýba mu dôvtip. Je prešpekulovaný, daj pozor, čo chceš vedieť. Vždy ti odpovie pravdu a mal by si pritom radšej sedieť. Naša triedna profesorka dobré srdce má, aj keď sme ju nahnevali, vždy sa usmieva. Nie je to vždy veľmi ľahké zvládať štvrtákov, no jej sila, a vôľa zdola školákov. Ďakujeme za tie slová, ktoré boli radami, odpuste nám zas a znova, život nám to spočíta, čo sme v živote zanedbali, Dan si za to vypýta. My vás máme veľmi radi, preto prosíme, vydržte to ešte s nami na tej angline. Prajeme vám veľa síly v ďalšom učení, aby ste to už nezažili s inými toľko trápení. Niekedy slovo ďakujem nestačí a tak dúfame, že sa vám tento dar od nás zapáči.